Ahoj, volám sa Ivana, v tomto videu ti predstavím možnosti, aké ponúka firma My Daily Choice projekt Akash. Predstavím ti náš slovensko-český tím aj s edukátormi, ukážeme si naše digitálne produkty a celú našu platformu a na konci ti poviem, ako sa môže stať súčasťou tejto firmy, využívať všetky tieto produkty na to, aby si vedel si vytvoriť nejaký vedľajší príjem. Určite mi dá za pravdy, že v dnešnej dobe jeden príjem nestačí a my pomáhame ľuďom, ktorí chcú sa naučiť nejaké nové zručnosti, ktorí hľadajú možnosti, ako si vytvárať nejaký stabilný vedľajší príjem a učíme ľudí, ako zarábať na finančnom trhu. Určite som už počul o rôznych možnostiach, ako môže zarábať online, avšak všade to bolo hlavne o tom predaji, o tom, že musíš ukazovať svoj tvár v internete, alebo o tom fyzickom predaji nejakých produktov, avšak tejto firme sa venujeme vlastne zarábaniu na finančnom trhu, kde v podstate nikto nemusí vedieť, že niečo také robíš, že máš nejaký takýto vedľajší príjem a ty si môžeš vďaka našim digitálnym produktom, vďaka našim edukátorom a vďaka tomu, že ty sa môžeš aj vzdelávať na tomto finančnom trhu, vytvoriť príjem na celý život. Možno si už aj skúšal alebo chcel takýto druh zárobku, ale nevedel si, kde začať, ako začať. Určite si myslel, že to stojí nejaké veľké peňažky na to, aby si začal. Áno, pred 5 rokmi, keď som začínala ja, platila som $1500 len aby som začala v nejakej firme, avšak teraz je to 10-krát lacnejšie, ako to bolo pred 5 rokmi a sú tu neskutočné produkty, pretože doba išla dopredu a to, čo ti ukážem dnes, je proste game changer. Pred 5 rokmi, keď som videla, aké možnosti dáva finančný trh a to, že vo svojej predchádzajúcej práce som musela vymieňať čas za peniaze a tuto je úplne inak, je to nebo so zemou, že vymieňate peniaze na viac peňazí, tak som si povedala, že je to niečo neskutočné a v tejto veci sa chcem rozvíjať po celý svoj život. Každý má iný dôvod, prečo chce začať zarábať online. Niekto si vlastne chce privyrobiť popri štúdiu, alebo popri materskej, alebo pracuje niekde. Niekto to berie ako chce cestovať viac po svete, iný chce možno si postaviť nejakú nehnuteľnosť, pretože býva s rodičmi. Každý ten dôvod má iný, avšak čo vám môžem povedať, že tu vám ukážem reálne digitálne produkty, vďaka ktorým každý ten človek z vás si môže vytvoriť ten príjem, ktorý im dovolí tie svoje veci, o ktorých sníva, aj uskutočniť. Avšak samozrejme nebude to z dňa na deň. Firma My Daily Choice je na trhu viac ako 10 rokov, je to licencovaná, certifikovaná, legálna firma a projekt Akash vydali pred 2 rokmi. Prvú vec, ktorú si musíte uvedomiť, je tá, že naša firma nemá prístup k vašim účtom preto, lebo naša firma je to vzdelávacia platforma, kde vás učíme, ako zarábať na finančnom trhu, kde dostávate nápady od našich certifikovaných profesionálnych traderov, kde sa vzdelávate. Takže je to bezpečné. Máte tú technológiu Tape to Trade, vďaka ktorej viete zarábať na finančnom trhu a vy si vstupujete na vaše vlastné riziko. To, koľko peňažkov si zarobíte, je na vás. Naša firma s tým nemá nič. Máme tu všetko vysvetlené krok po kroku, ako začať aj pre ľudí, ktorí v živote sa nestretli ešte s finančným trhom, nevedia, ako zarábať na finančnom trhu. Máme tu celý systém stvorený krok po kroku aj pre ľudí, ktorí sú na začiatku, ale aj pre tých skúsenejších a na základe týchto krokov sa viete stať finančne nezávislým. Všetko tu máme preložené do slovenského jazyka, takže nemusíte sa báť, že nebudete rozprávať nejaká tá bariéra v jazyku, nebude problém. Využívame 3 aplikácie, Telegram, aplikáciu Akash a TradeLocker. Aplikácia Akash je spoločnosti My Daily Choice. Máte tu akadémiu, kde sa vzdelávate vo finančnom trhu, je tu rozdelená aj pre začiatočníkov, aj pre pokročilých, takže pre ľudí, ktorí ešte len začínajú s finančným trhom, alebo pre tých, ktorí už majú nejaké tie skúsenosti. Aplikácia Akash je spoločnosti My Daily Choice, kde nájdete našich certifikovaných traderov a hodiny s nimi. Pred každou jednou hodinou 15 minút pred začatím dostanete signál na telefón do Telegramu, ktorý vám bude hovoriť o tom, že za 15 minút sa začína daná hodina s týmto profesionálom. Áno, máme tu 3 slovensko-českých profesionálov, na ktorých sa viete prihlásiť a vďaka ním si zarábať a učiť sa vlastne, ako si zarábať na finančnom trhu. V tomto máme signály na zlato, na menové páry, ktoré si musíte okopírovať, takže vy si kopírujete čísielka, kopírujete vlastne tú analýzu, ktorú vám poslal daný profesionálny trader, vy si len okopírujete tieto čísielka, zadáte si buď do vášho TradeLockera, alebo do MetaTrader 5 alebo 4 a vďaka tomu váš signál sa okopíruje a vy si zadáte take profit, stop loss a taktiež aj vstupnú cenu.
a takýmto spôsobom si viete zadať signál, nápad o nášho profesionála, ktorý sa vám buď zavrie v profite, ktorý máte nastavený, alebo v stop losse. Nebojte sa, na všetko máme videá krok po kroku, ako si takýto signál zadať. Je to naozaj ľahké. Nájdete tu signály tiež na krypto. Funguje to takisto, že títo profesionáli pošlú vám signál, reálny nápad na obchod, vy ho len okopírujete tie čísielka, ktoré tam sú, zadáte si do svojho trade lockeru alebo MT4 alebo 5, na všetko máme návody a kroky, ako to urobiť a takýmto spôsobom si zarábate. Ďalšiu vec, ako tu máme, je Tape to Trade. Ako jediný na celom svete máme túto technológiu. Nikto nemá takúto technológiu, kde obchoduješ jedným jediným kliknutím. Takže táto technológia je úžasná v tom, že neoperuje touto technológiou nejaký robot, ale je tam reálne profesionál, ktorý pošle tento nápad a tebe sa jedným kliknutím tento nápad dostane do tvojho trade lockeru, kde tento profesionál operuje týmto signálom. Takže ty sa nemusíš báť, pretože on ten signál má vo svojich rukách. Takže on ti ho zavrie, či v zisku alebo v strate. Príde ti signál, ty ho potvrdíš, zadáš len ten risk, koľko chceš riskovať, neboj sa, všetko sa naučíš. Som tu ja, sú tu videá, ktoré ťa to naučia a ty, takýmto spôsobom ty vieš zarábať úžasné peňažky. Je to technológia jediná na svete, ktorá mení úplne ten šmrnc tradingu. Akash má svoje vlastné skénery, kde tiež sa generujú signály, takže nápady na obchody. Sú to skénery, ktorí v sebe už majú danú stratégiu. Áno, takže vďaka tomuto môžete tiež vchádzať do obchodov. Taktiež na Telegrame máme slovensko-české skupiny, kde ak máte nejaký problém, viete sa opýtať buď priamo mňa, alebo viete taktiež komunikovať s našimi zákazníkmi, lídrami, so celou skupinou, komunitou slovensko-českého tímu. Taktiež si tam pomáhame, radíme sa, kde vstupujeme, ako sme na tom, takže viete si tu vytvoriť aj krásne vzťahy a o tom to celé je. Pretože všetci ideme za jedným cieľom a to je za finančnou slobodou. Každý jeden človek sníva o niečom inom, či už je to podpora rodiny, alebo cestovanie, alebo proste splatiť nejakú hypotéku, alebo zaplatiť si školu, alebo chcú do budúcna niečo viac. A je to o to krajšie, keď sa vieme podporovať a každý máme ten jasný cieľ. A to je zarábať viac. Ukazujeme si tu aj výsledky našich zákazníkov, takže môžete vidieť, že ľudia tu reálne zarábajú peniaze a tieto produkty fungujú. Najlepšie na to všetko je, že nemusíte vkladať svoj vlastný kapitál na obchodovanie, lebo pri registrácii dostávate 10 000 fundovaný účet zadarmo. To znamená, že vy neriskujete svoje peniaze, ale idete na ten finančný trh ako fundovaný trader. Čo to znamená? Vy musíte najprv prejsť výzvou. Prvá výzva je, že musíte ukázať, že viete zhodnotiť váš účet o 10%, takže o 1000 eur. Druhá výzva je, že musíte vlastne zhodnotiť svoj účet o 5%, čo je 500 eur, keď prejdete obidvoma výzvami, pogratulujú vám v e-maile a vy sa stávate fundovaným traderom. To znamená, že odvtedy vám dá firma TradeX Mastery, s ktorou má naša firma My Daily Choice podpísanú zmluvu, dá vám 10 000 fundovaný účet a všetko, čo si odvtedy, keď prejdete tou výzvou, o čo sa nemusíte báť, lebo vďaka našim digitálnym produktom naši zákazníci krásne prechádzajú týmito výzvami vďaka kopírovaniu profesionálov. Odtedy, keď to prejdete, každý 8 dní si môžete vyžiadať vašu výplatu. To znamená, že 80% ide vám a 20% ide firme TradeX Mastery, pretože oni vám dávajú ten 10 000 kapitál, takže vy neriskujete svoje peniaze vôbec. Áno, takže zoberme si, že po 8 dňoch zarobíte 1000 eur, 800 eur pošlu vám a 200 si berú oni. Áno, do 1000 eur vám vedia peňažky poslať hneď, nad 1000 eur to trvá 5 až 7 pracovných dní. Rekapitulácia. Dostávate vzdelanie, ako obchodovať na finančnom trhu, krok po kroku, ako si všetky aplikácie, všetko stiahnuť, všetko máme v slovenskom jazyku, ničoho sa nebojte. Taktiež máme tu aplikáciu Akash, ktorá vám pomáha k tomu, aby ste prešli výzvu na fundovanom účte. Taktiež, ak ste už nejaký trader, ktorý už traduje niekoľko mesiacov, rokov, tak samozrejme vy to môžete, tieto signály, nápady môžete využívať aj na svojom reálnom účte. Taktiež tu máte signály pre menové páry, zlato, signály na krypto, Tape to Trade, jedinú technológiu na celom svete, fundovaný 10 000 účet zadarmo,
skénery, kde ďalšie signály máte tu živé hodiny s edukátormi, proste máte tu toho kvantum. Takže koľko to stojí stať sa súčasťou tejto firmy? Samozrejme nie je to zadarmo, pretože tieto veci, keď som začínala pred 5 rokmi, ja som platila v prvej firme $1,500, avšak doba išla dopredu, technológie išli hore, tak samozrejme poviem vám, že to, čo dostávate tu, ja som pred 5 rokmi mala oveľa menej za takéto šialené peniaze, avšak teraz, keď uvidíte, aké tu mám pre vás balíky, je to naozaj za malinko peniaze, je to skoro ako zadarmo za to, čo tu všetko máte. Takže môžete si vybrať z prvého balíka, ktorý je za $149, a $30 fee k tomu platíte, takže $179. Máte tam úplne všetko, čo som vám vymenovala a máte tu zadarmo 10 000 fundovaný účet. Avšak máme tu ďalší balík, ktorý stojí $989 a máte tu 200 000 fundovaný účet. Zoberte si, že keď na 10 000 urobíte každý mesiac 10%, je to 1,000 €. Ale na 200 000, keď urobíte každý mesiac 10%, je to 20 000 €, ktoré môžete na tom fundovanom účte zarábať. Keď si vyberiete balík za tých $149 a $30 fee prvý mesiac, platíte každý ďalší mesiac $149 ako školné. V tomto balíku za $989 máte školné celý rok zadarmo. V jednom aj v druhom máte tie isté produkty, v jednom aj v druhom máte proste celú tú akadémiu, všetky signály, tape to trade, krypto, všetko je rovnaké, avšak v tom prvom je samozrejme to menší balík za menej peňažkov, ale každý ten mesiac platíte školné a je tam len ten 10 000 fundovaný účet. Ale pre začiatočníkov je to aj tak super. V tom vyššom máte za viac peňažkov, ale na celý rok máte už uhradené to školné a máte tam 200 000 účet fundovaný. Takže je to na vás, pre ktorý sa rozhodnete. Ak si vyskúšate naše produkty, budete spokojní, využívate napríklad sociálne siete, tvoríte nejaký content na TikToku, na Instagrame, viete si taktiež zarábať aj vďaka digitálnemu marketingu. Máme tu úžasný kariérny plán, ktorý si viete pozrieť tu. A viete využívať tie sociálne siete, viete ukazovať vaše výsledky vašich zákazníkov, výbery. Taktiež vám tu ukážem payouty. Sú to všetko reálne výbery ľudí v tejto spoločnosti, ktorí si zarábajú na fundovaných účtov. Takže vidíte tu reálne výsledky ľudí. Takže vy, keď budete spokojní, budete mať výsledky, viete začať robiť aj marketing pre túto spoločnosť, ktorá platí úžasne. Takže viete si vytvoriť ďalší príjem. Keď využívate sociálne siete, aj keď ich nevyužívate, viete to odporučiť svojim známym a na základe toho viete si vytvárať ďalšie príjmy. Máme tu aj 9 bonusov, máme tu kariérny bonus, máme tu bonus toho, ako vaši ľudia rástú pod vami, takže viete sa tu dostať na niekoľko tisícový príjem aj vďaka marketingu. Tento marketing môžete robiť a aj nemusíte robiť. Ak by ste chceli vedieť viac o tomto kariérnom pláne, určite sa mi ozvite, napíšte mi kariérny plán do správy, kde sme sa spolu písali a vieme si ho dopodrobna vysvetliť.